ticho! Nebudeme ticho! Nebudeme ticho! Nové vládne obdobie! Si myslím, že my patríme do Európy a nie tam, kde nás Fico tlačí. V tom 89. vybojovali pre tie naše deti, ktoré už môžu cestovať, ale toto, tá banda, čo nám zase stvára, to je hrúza. Zmena nezačína v parlamente, ale v hlavách ľudí, ktorí sú ochotní štrngať kľúčmi a popísať chodník pred úradom vlády. Takže nebuďte ticho! No očakávam, že výsledkom bude signál vláde, že si nenecháme siahnuť na našu slobodu a že demokracia, sloboda, všetko, čo 17. november symbolizoval, je dnes rovnako dôležité ako predtým. A ja by som aj povedal, že vyšleme signál jednoty ako opozícia a pripravenosti túto vládu vymeniť.